o poezji, tak myślałam, tak rozprawali, że tak czy tak, nie czy tam musi umierać, a komu będziemy dalej żyć. Ale że na to, by sa dokázali pobiť so súdom bez peňazí, boli mladým deťmi na krku, to bolo treba na ľudské úsilie. Jak povedal, že tak stále budeme aj tancovať a znovu spolužiť. Toto bola prvá pozica po e-mailu. Ľudské osoby sú však nevyspýtateľné a presvedčil sa o tom aj pán Moravčík. Čo sa stalo do roka a do dňa od jeho vážneho úrazu? To uvidíte, ak dostanete z reflexom aj naďalej. Žanetu Rosenbergovú, manželku českého pornokráľa Roberta Rosenberga, prepustili pred niekoľkými dňami na slobodu z väznice v Prahe, kde strávila takmer 4 mesiace. Jej manžel zostáva stále vo väzení. Za Žanetou sme sa vydali do ich domu pri Prahe. Sama hovoriť do kamery nechcela, preto si prizvala svojich dvoch priateľov, ktorí s ňou boli po celú dobu rozhovoru. Za čím prebíhalo, že startovalo na 6.35, kde nič to je vlastne za tento z nej vyvíja, takže som šla po takšej dveře a tam som videla, že to je z tej odpovedné, takže som si videla, že som začala dělat. Nechali nás oblíc, nechali mi to robiť nejaký pripračenku, ale bohužel jsme vlastně na srdci v policii. My jsme byli původně na mužníkem zmíní z obchodování s lidmi, a protože dobré pouze s obchodování s lidmi. Pan manžel má ještě úplně zvedli i mě na šíření povolení. Víči, takže se tam zvyčit, dá se říct, že na celý výčku, kterou si říkal stále, už na celý svým životě. I v tom prostředí prostě se snaží jak nějakým způsobem pracovat a ne, tam ležet. Žaneta sa nesťažuje na zaobchádzanie dozorcov vo väzení. Mohla si dokonca dovoliť na štandardnú cenu, kde bola celkom sama. Počas celého pobytu nevyšla ani raz von a so spoluväzenkynami sa nespýchala. No poďte, to pomôže. No. Pomaličky. Čiarka už stačilo. Áno? Ty si čapák, jara. Ďakujem.